Čo sa stalo s Millie Bobby Brown zo Stranger Things, že vyzerá tak staro? Ľudia na internete odkazujú najmä na najnovšie videá a fotky z rôznych red carpets a PR tour. Ahoj, ja som Muc a dnes sa pozrieme na to, prečo Millie Bobby Brown čelí internetovému hejtu. To, ako Millie vyzerá, zaujal aj množstvo bulvárnych novinárov a novinárok a napísali o nej články ako napríklad Prečo generácia Z ako Millie Bobby Brown starne tak zle, napísaný Lidiou Hocken. Čo si Millie Bobby Brown urobila s tvárou od Johna Ellieho. Millie Bobby Brown považovaná za niekoho mamu, keď sprevádza mladšiu sestru Avu po LA, napísané Casey Carpenter. A ja sa pýtam, títo ľudia nepočuli nikdy o niečom ako full glam alebo dospievanie? Len pre kontext. Millie Bobby Brown začala so svojou hereckou kariérou, keď mala 10 rokov. 10 rokov a dnes má 21. Takže samozrejme, že bude vyzerať inak. Samozrejme, že bude vyzerať staršie. Asi nie je úplne reálne, že by sme celý život vyzerali, ako by sme mali že 10 rokov. Tentokrát ale tento internetový hejt nezostal len taký nepovšimnutý. Millie Bobby Brown na ňo reaguje práve videom na svojom Instagrame, kde hovorí: Ahojte všetci, tu je Millie. Chcem sa s vami podeliť o niečo, čo sa týka nielen mňa, ale každej mladej ženy, ktorá vyrastá pod drobnohľadom verejnosti. Myslím si, že je dôležité o tom hovoriť. Začala som v tomto odvetví, keď som mala 10 rokov. Vyrastala som pred očami sveta a zdá sa, že ľudia nedokážu rásť spolu so mnou. Namiesto toho očakávajú, že zostanem rovnaká, ako by som mala stále vyzerať ako v prvej sérii Stranger Things. A pretože tak nevyzerám, stávam sa terčom. Novinárka Bethany Edwards napísala článok Matt Lucas z Little Britain si robí kruté posmešky z nového vzhľadu Millie Bobby Brown po Mommy Makeover. Podporovanie urážok v ďalších textoch namiesto toho, aby sa pýtali, prečo dospelý muž zosmiešňuje vzhľad mladej ženy, nie je žurnalistika, je to šikana. Je znepokojujúce, že dospelí novinári trávia svoj čas rozoberaním mojej tváre, môjho tela a mojich rozhodnutí. Ešte horšie je, že niektoré z týchto článkov napísali ženy. Vždy hovoríme o podpore a povzbudzovaní mladých žien, ale keď na to príde, zdá sa, že je oveľa ľahšie ich zničiť pre pár kliknutí. Ľudia nedokážu zvládnuť, keď dievča dospieva podľa seba. Odmietam sa ospravedlňovať za to, že dospievam. Odmietam sa zmenšovať, aby som sa zmestila do nerealistických očakávaní ľudí, ktorí nedokážu zvládnuť, keď dievča dospieva na ženu. Nebudem sa hanbiť za to, ako vyzerám, ako sa obliekam alebo ako sa prezentujem. Stali sme sa spoločnosťou, kde je oveľa ľahšie kritizovať ako pochváliť. Prečo je automatickou reakciou povedať niečo negatívne namiesto toho, aby sme povedali niečo pekné? Poďme to robiť lepšie. Nielen pre mňa, ale pre každé mladé dievča, ktoré si zaslúži vyrastať bez strachu z toho, že bude kritizované len za to, že jednoducho existuje. Ďakujem. Ja môžem na túto reakciu povedať iba period. Millie má 21 rokov a hovoriť o tom, respektíve komentovať to, ako hrozne starne na základe pár videí alebo fotiek z red carpet, je niečo, čo za mňa nepatrí do 21. storočia. To, že niekto vyzerá staršie na červenom koberci, môže úplne jednoducho spôsobiť nelichotivé svetlo, výrazný make-up alebo neúplne šťastne zvolený outfit. A povedzme si úprimne, to je pravdepodobne aj to, čo sa stalo u Millie. Už v minulosti sme sa stretli s mnohými prípadmi, kedy celebrity zmenili svojho stylistu a odrazu dosiahli úplne brutálny glow-up, pretože ten predošlý ich úplne nefiloval a nie úplne vedel zvoliť to, čo sa im hodí. Verejne porovnávať Millie, ale vo všeobecnosti aj verejne porovnávať ženy s ich tínedžerským ja a prezentovať ho ako tie dobré časy, kedy bola skutočne krásna, je nielen problematické, znepokojujúce, ale vytvára to aj nerealistický štandard krásy a strach zo starnutia. A povedzme si úprimne, ak je štandardom krásy neplnoletá tínedžerka pre ľudí tam vonku, možno by sme mali zavolať políciu. A keď si niekto povie, veď to iba bulvár, veď to sú iba nejaké hate komentáre na Instagrame, veď to sú iba nejaké bulvárne videá na sociálnych sieťach, je dôležité si uvedomiť, že tento hate a toto prezentovanie a tieto názory nie sú namierené len voči Millie, len voči tej konkrétnej celebrite. Ale je to obsah, ktorý konzumuje mnoho ďalších ľudí, ktorí konzumujú mladé dievčatá, mladé ženy a vlastne celá spoločnosť, ktorá si nejakým spôsobom utvára názor a utvára obraz o tom, že čo je správne a čo je nesprávne a čo je spoločensky nejako akceptované a čo je spoločensky neakceptované. A v kontexte toho, aký majú dopad sociálne siete, mi dovolte povedať pár štatistík. Používanie sociálnych médií má prepojenie na vnímanie svojho tela a už len 30-minútové denné používanie sociálnych sietí môže zmeniť spôsob, akým človek vníma svoje vlastné telo. Štúdia u dievčat v tínedžerskom veku ukázala, že používatelia sociálnych médií mali výrazne väčšiu pravdepodobnosť oproti nepoužívateľom sociálnych sietí, že si zvnútornili túžbu po štíhlosti a zapájali sa do sledovania svojho tela.
Sociálne siete skutočne ovplyvňujú to, ako sa vnímame a môžu narušiť náš body image. A ten nie je iba o tom, že sa ráno zobudím, postavím pred zrkadlo a poviem si, že dnes sa nefilujem. Body image je komplexný súbor myšlienok, pocitov a presvedčení o tom, ako vnímame svoje vlastné telo. A ak je náš body image dlhodobo negatívny, môže to ovplyvniť naše fyzické a psychické zdravie. Štúdia ukázala, pokiaľ má žena negatívny body image, je až 4-krát vyššia pravdepodobnosť, že sa u nej rozvinie porucha príjmu potravy, čo je závažné duševné ochorenie, ktoré ak je neliečené, môže trvať aj niekoľko rokov a môže byť život ohrozujúce. Čo by som ešte rada dala do pozornosti z tejto internetovej drámy, je to, ako je demonizované starnutie. No Millie Bobby Brown starne, pane Bože, to je hrozné. Newsflash, starneme všetci. Rada by som praskla túto bublinu plnú negatívnych narážok na dospievanie a pripomenula, že dospievanie a starnutie je úplne prirodzený proces, za ktorý sa absolútne netreba hanbiť, ktorý neznižuje našu hodnotu ani krásu, aj keď sa nám spoločnosť snaží nahovoriť, že krása je len tá jedna, mladá, dokonalá. So starnutím prichádza aj mnoho pekného. Je to privilégium. Napríklad také vrásky zo smiechu sú takou spomienkou pre nás na všetky tie chvíle, kedy sme sa úprimne zasmiali. Vrásky zo starosti nám ukazujú a respektíve pripomínajú, koľko toho sme už v živote zvládli a náš vzhľad nie len obrazom času, ale aj obrazom príbehov, ktoré sme v živote prežili. Starnutie nám totiž pripomína aj našu silu a odolnosť a nie je to niečo, za čo by sme sa mali hanbiť a niečo, čo by sme mali skrývať, ale naopak voči čomu by sme mali mať rešpekt a úctu. Touto myšlienkou by som dnešné video ukončila. Ak sa ti páčilo, budem veľmi vďačná, ak vydáš like, komentár a odber a napíš mi, aké ďalšie video by ťa možno zaujímalo, alebo ak sa ti páčilo, alebo nejakú emoji do komentu. Ahoj!